Dobrý deň. Na mikrofóne Andrej Lisner a robíme rozhovor s váženým hostom Petrom Valentom. Dobrý deň. Povedz vaše meno. Petr Valentia. Máš niečo na to? Dobre. Koľko vám je rokov a čím sa živíte? Živím sa hlavne potravou a dávam si stejky. A mám 35 rokov a stále som pani. No to nám je veľmi ľúto. Kde ste vyrastali? V akom meste? No tak, mesto to bolo ďaleké, na východe západnej Slovensky. Boli tam staré vsi a chodili tam babky s bejbalkami. No, čo ste chceli ešte vedieť? No. Kde som vyrastal? No tak vyrastal som ďaleko na proste ťaľkovo. Dobre. A chceme vedieť meno vašej mamy a otca, z akého sú pôvodu. No tak otec je Boráš, z Latinskej Ameriky, z pôvodu Černokňažník. Mama je, ako sa volá tá kurva, neviem už, niekedy zo západu, tak mi ďalej. Dobre. V koľkých rokoch ste ukončili školu, teda ak ste vôbec chodili? No tak školu som ukončil už dávno, bola krátka, dvojročná, nebavila ma. Skončil som druhý ročník základnej školy, u pediatra som skončil, učil ma rozprávať a písať. Sa spýta, prečo máte hovorovú vadu? Lebo som hovorový vadič. Aj vodič. Takže teraz ešte nám prečo začal tebe v krátkosti. No tak bol som taký týpek, ktorý chodil po uliciach, lobil psy, mačky a zabíjal ľudí. No potom som sa pozeral na telefóny a hľadal som tam kontakty cudzích ľudí, aby som ich volal a slodníku. No, No, chodili.